Je to smutné, že po 25 rokoch to stále platí. Stále viac ľudí je tu u nás bez budúcnosti. Nás ostávi forever, divom žije pre všetkých, čo ste tu. Kidaj, nekydaj si na kár, skôr ako prehra svoj relik Paríž-Dakar. Prežitie není také rúžové ako lízanie chachár. Keď si ne suchár, no kuchár, niekedy boli ako Katar. Musíš stále kúkať, tak na seba bacha. Keď nechceš vedieť od korenko znova čuchať. Legálna príležitosť u nás nulová je ako natrhnutá. Keď nemáš na moc, alebo nejsi šéfka, neplacha. Ty sa strká do kokotu tým, čo vládu prachám. Ty prachy jak prachrám, budeš kriminále. Ale kolem budeš mať na malé na fyzici hraďok. Ale srdce bude vtedy putnovať, či tam ako sa tam. Svoje veci te vás nie hráta na ty. Nebudeš si pripadať už ako nejaký mantak taký jak ti. Nikdy som nezajebal ruky taký, ktorý má všetko a životné potreby mu nedávali ultimáty. Ten, čo nikdy nerobil to uličné